Pomoc druhým. Malá cestovateľka Valentínka čakala na vlak do Vysokých Tatier. Ani sa nenazdala a už aj sa po koľajniciach rútil rýchlik. Modrými očkami pozorovala, čo sa okolo nej deje. Zrazu jej pohľad padol na babičku s paličkou s obrovskými taškami. Och, ako len babička nastúpi do vlaku, zamyslela sa. Má pri sebe toľko tašiek, určite ich sama neunesie. A možno aj vy ste niekedy potrebovali pomoc. Valentínke napríklad pomohla jej kamarátka Agátka. Raz im pani učiteľka povedala, aby si do škôlky priniesli šarkana. Ráno ho však zabudla doma. Bola z toho veľmi smutná. No Agátka jej ako dobrá kamarátka pomohla vyrobiť krásneho šarkana z papiera. Bola jej veľmi vďačná. A tak Valentínka neváhala a už aj sa prihovorila babičke s ťažkým nákupom. Dobrý deň, môžem vám pomôcť? Vidím, že máte ťažký nákup. Babička s úsmevom odpovedala. Dievčatko zlaté, veľmi rada príjmem tvoju pomoc. O chvíľku sa už obe viezli rýchlikom do Vysokých Tatier. Veľmi pekne ti ďakujem za pomoc. Sama by som to zvládla iba ťažko. Máš dobré srdiečko a určite sa ti to vráti, povedala babička. Ďakujem vám veľmi pekne, odpovedá Valentínka čarovným slovíčkom. Potom si sadla na sedadlo a cez okno pozorovala slovenskú krajinu. Videla vysoké hory, lesy a lúky, na ktorých rástli tie najkrajšie kvety. Motýle a včely si lietali z kvetu na kvet. Na salaši sa pásli ovce a slnko svojimi lúčmi zohrievalo celú krajinu. Rýchlik prechádzal cez dedinky. Ale aj mestá. V Púchove, v Považskej Bystrici či v Žiline rýchlik zastavil, aby mohli nastúpiť ďalší cestujúci. Videla krásne kostoly a námestia, na ktorých si ľudia vychutnávali zmrzlinu a prechádzali sa mestom. Zamyslenú Valentínku však niekto vyrušil. Ahoj, dievčatko, mohla by si mi prosím uvoľniť miesto? Spýtala sa mladá pani. Valentínka si na nej hneď všimla, že čaká bábätko. Spomenula si, čo hovorila pani učiteľka v škôlke. Starším ľuďom alebo tetám, ktoré čakajú bábätko, máme uvoľniť miesto. Či cestuje vlakom, autobusom alebo električkou. Majú oveľa unavenejšie nohy ako my deti. Detské nohy môžu behať a skákať celý deň, no starší ľudia a tety s bábätkami si určite radi sadnú. A tak Valentínka urobila. Nech sa páči, sadnite si, povedala s úsmevom. Teta jej poďakovala a vlak pokračoval v ceste. Opäť sledovala cez okno vlaku naše krásne Slovensko.